Prežívame melancholické obdobie v roku. Skôr sa stmieva, cintoríny sú vysvietené a my viac ako inokedy spomíname na svojich blízkych, príbuzných, známych, ktorí odišli z tohto sveta. Naše myšlienky sa obracajú na minulé časy, keď ešte boli súčasťou našich dní a na príhody, ktoré sme s nimi zažili. Naše srdce prekypuje láskou a vďačnosťou za všetko, čo sme v týchto vzťahoch dostali, alebo aj smútkom nad tým, čo sme v týchto vzťahoch pokazili. A možno rozmýšľame, kam zosnuli išli a ako sa tam majú. Pán Ježiš jasne opisuje život kresťana. Aby všetci jedno boli, ako Ty, Otče, si vo mne a ja v Tebe, aby aj oni boli v nás, aby svet veril, že si ma Ty poslal. Keď premýšľame nad tým, kam išli mŕtvi a čo sa s nimi deje, zvykneme sa uisťovať tým, že ich už nič nebolí, že sa nad ničím netrápia, že sa skončili ich životné zápasy. Z písma to až tak presne nevieme. Je to však dosť reálne, najmä ak veríme, že im časnosť skončila a večnosť sa udeje. Teraz sú však v nejakom medzistave, kde čas neplynie. No tou najväčšou útechou ohľadom mŕtvych je to, čo je najdôležitejšie aj pre živých. A to byť jedno s trojediným Pánom. Tým sa môžeme potešovať, keď myslíme na zosnulých. Nie sú poslaní do ničoty. Nie sú podriadení absolútnej moci smrti. Nepoletujú medzi nebom a zemou. Všetci zosnulí sú v Božích rukách a starostlivosti až do dňa súdu, kedy sa rozhodne o nich aj o nás. Tí, ktorí veria na tomto svete, budú s Pánom aj potom. Tí, ktorí neverili v tomto svete, majú tiež jasne daný cieľ svojej cesty. Preto to, na čom najviac záleží a o čo naozaj ide, je, či svoj život strávime s Pánom Ježišom, aby sme ho potom mohli spolu s ním stráviť aj vo večnosti. To by mal byť motív a námet nášho života. Byť v Bohu, aby Boh bol v nás, aby sme s ním boli jedno. Byť jednou s Bohom znamená mať s ním rovnaké myšlienky, názory, postoje, ciele. To nie je záležitosť jedného dňa, ale celého života. Nie je to záležitosť, ktorú by sme mohli niekedy uzavrieť. Je to neustály proces, kedy dovoľujeme Bohu, aby bol v nás a prosíme ho, aby sme my mohli byť v ňom. Keď teda myslíme na živých, ktorých milujeme, dávajme dôraz na to, aby poznali Pána Ježiša, mali s ním vzťah a boli s ním jedno. A keď myslíme na mŕtvych, nestrácajme nádej. Oni sú v Božích rukách a milosti a my môžeme dôverovať, že on sa o nich najlepšie postará. Lebo práve Pán Ježiš nás všetkých spája. Živých i mŕtvych. Jeho láska totiž nepozná hraníc. Amen.